Takže čaute. Sú trochu zlé správy, lebo sa mi stalo to. Proste, počujete ma. Ja keď som ráno stal, či vlastne nie ráno stal. Ja som sa kúkol na Discorde a napojil sa to tam zatiaľ nejaký ďalšie nejaké videové. Proste, jeden sa volal nejak, neviem ako. Alebo z Česka, ešte jeden z Česka, čo sa volal Lukáš CS. Tak, viete čo on robil? On je dement, kámo. Viete čo? Ja proste, keď som bol ako, napísal som mu, že či si Čech, alebo tak, Slovak, Čech, že proste, že koľko akože, ja som to, že ako máte roku, a potom čo sa stalo? On ma nahlásil a ešte deadlock, ako by na mi hovoril, že oni ma hackli a že on ma hackol a proste on mi zničil server. Takže mám nový účet a ešte sú jedné dobré správy, že vrácal nový server Československá mafia. Už to ide naspäť. Jo. Už to ide naspäť a zničím toho, viete, ako myslím. A keď toto vidíš, Lukáš CZ, tak vieš čo? Môžeš ísť do ulici. Bye. Čaute. Ja vidím, ty hovno, zasrté.